Nedostali sme odpovede na mnohé otázky, že vlastne ako to dopadlo celé rokovanie s ruskou stranou, či teda tie vakcíny ďalej budeme mať alebo nebudeme mať. Ďalšia otázka je aj také, či minister financií Igor Matovič sa pýtal z ruskej strany, prečo nám nedodali dokumenty, v dôsledku ktorých sme neboli schopní, teda štátny ústav pre kontrolu liečiv, posúdiť tie tri šarže, ktoré sa nachádzajú v Imune Farm v Šarišských Michalanoch. Čiže to sú také, by som povedal, že základné otázky. Neviem, bolo to len tlačové vyhlásenie, že na teraz nebude viacej rozprávať, ide dneska do Budapešti, uvidíme, že čo bude, čoho výsledkom budú tie rokovania, alebo aký výsledok rokovania bude v Budapešti. Takisto ani o tom nechcel bližšie rozprávať, takisto povedal, že sa to týka vakcíny, lebo Maďari sú jedinou členskou krajinou Európskej únie, ktorej sa očkuje Sputnikom V. Prekvapilo ťa, že sa to objavila minister zdravotníctva? Neprekvapilo, pretože je to v podstate agenda ministerstva zdravotníctva, ministerstvo zdravotníctva, teda predchodca Lengvarského, Marek Krajčí, dohadoval, dal povolenie na dovoz tejto vakcíny. On aj uzatváral zmluvu s ruskou stranou na tento dovoz, takže je to logické, že tu prišiel minister Lengvarský, no a tiež príliš veľa nepovedal. Takže to je. To zatiaľ nie je jasné. Vieme, že má tam známeho ministra zahraničných vecí, Petera Sijarta, ktorého familiárne volá Peťo, takže možno s ním uvidíme. Je možné, že ešte bude rokovať aj, ale to asi nie je jeho partner, ten maďarský liekový ústav, alebo teda agentúra, ktorá odmietla dať potrebné dokumenty nášmu štátnemu ústavu pre kontrolu lieči, lebo že to je zmluva o dôvernosti alebo dôverená zmluva. No. K tým dokumentom, tam vlastne ty si kričal otázku, že či bol pán Matovič dožiadať ešte dokumenty. Vysvetli, prečo sú tie dokumenty také dôležité? Dokumenty sú dôležité preto, aby vôbec štátny ústav pre kontrolu liečiv mohol posúdiť bezpečnosť a kvalitnú tej vakcíny, lebo keď má ten ústav pred sebou len tú vakcínu a nevie, ako bola vyrábaná, čo je hlavný teda problém, aké postupy tam boli použité, tak on sa nevie vyjadriť, či je kvalitná, bezpečná. A to je zásadný problém, lebo tým pádom potom my vlastne nevieme, čo dávame tomu človeku. Či dávame tým ľuďom, ktorí sa budú chcieť zaočkovať Sputnikom, že účinnú látku, škodlivú látku alebo len nejakú obyčajnú vodu, ktorá im ani nepoškodí, ani nepomôže. Čiže to, preto je to kľúčové, aby tie dokumenty sme mali a keď to dokážu dať napríklad Američania, ktorí už majú niekoľko vakcín Európskej liekovej agentúre, tak nechápem, prečo to isté nedokážu spraviť aj Rusi. Kto potom vlastne bude rozhodovať o tom, či sa bude očkovať aj takouto vakcínou, ktorú dajme tomu neodporúči Šukl a nebude schválená EMA? Je tam ešte možnosť, že sa bude očkovať? Áno, bude to. Je tá možnosť a všetko je to v rukách ministra zdravotníctva Vladimíra Lengvarského, lebo on aj napriek nesúhlasnému alebo pochybujúcemu stanovisku štátneho ústavu pre kontrolu liečiv môže rozhodnúť, že to vakcínou sa očkovať bude, lebo stanovisko štátneho ústavu pre kontrolu liečiv pre ňo nie je záväzné. On napriek tomu, že by štátny ústav pre kontrolu liečiv povedal, že má voči tomu výhrady, tak on môže povedať, ale aj tak k nemu budeme očkovať. Na to oficiálne stanovisko Šuklu stále čakáme. Vieš, kedy by ho mal úrad zverejniť? Oficiálne stanovisko Šuklu už ministerstvo má na 9 dní. Čiže aj včera nejaký taký by sme povedali, že sumár z neho ústav poslal médiám a ministerstvo stále operuje tým, že ešte čaká na výsledky troch testov, ale Šukl napriek tomu tvrdí, že aj keď tie testy budú z tých výsledky, to už neovplyvní ich výsledok. Takže už je teraz na rade ministerstvo zdravotníctva, ktoré zdá sa, že buď vyčkáva, alebo taktizuje a nemyslím si, že čaká len kvôli tomu, že nemá výsledky tých testov. Plus, zrejme je to tým, že
rozmýšľať, že ako to dopadne. Podľa mňa čakalo na stretnutie s ministrom, ministra financí Igora Matoviča s ruskou stranou. Teraz podľa mňa čakajú takisto, nakoľko je piatok, čakajú aj na výsledky, ako to dopadne v Maďarsku. A podľa informácií, ktoré máme v denníku SME, tak to stanovisko by mali dať v pondelok na budúci týždeň. Alebo aspoň nejakú reakciu, čo ďalej s tým. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.